Takto sa to musím dozvedieť. Takto. Gabi, čo tu robíš? Ježiši Mária, kvôli takejto chudere si ma nechal. Chudere! Ale to je Lydia. Mikitová žena. Moja švagrina, ju poznáš. Ježišu Kriste, však to je ona. A ty si to ale jak doupravoval k počítači celé. Však ani ceulity tu nemá, no jasné. Ježiši Mária, ty si taký sexy. Nie. Pozri sa mi do očí a povedz, čo som ti chýbala. Gabi, nie je tu. Čo, a kde? Kde? Oh, bože, bože, jasne, že nie je tu. Však ja som dáma. Tak kde? Povedz mi, kde? V obchode? Nie, však tam sú naši a kopec zákazníkov. Aha, tak kde? Pôjdeme do skladu, tam je tajný kumbal. V kumbali som to ešte nerobila. Nie, nebudeme nič robiť. Budeme sa rozprávať. Jasné. Rozprávať?